To bolo tak, niekedy tu v osade Romovia neboli zamestnaní. A keď chcel mať dobrú ženu, alebo keď chcel, že aby sa dobre jeho dcera vydala, tak vyhľadávali muzikanta. Ja sa priznám, ja notu nepoznám ani jednu. Čo je, do teba absolútny sluch, aj ti čo? Ale má malý talent každý po otcovi, no to taký gén. Ja si myslím, že to má ako krvi. A ono sa to naozaj vidí. Už tá história hovorí, že počúvali a prírode boli a boli spätí s tou prírodou. Cítime to, dávame Bohu. Ale tam viacej vidno u tých romákov to uvoľnenie v tých tancov a v tom, to sa dá aj podľa toho spozorovať. Že to je v nich. Je to zakódované v tej mentalite, ale tá hudba je živšia. Oni na tom vyrastali v podstate. Kto sa narodil, ten už bol muzikant. Ten už musel hrať. Potom boli samozrejme rodiny. U nás Romov rodiny, či sú to krštení, alebo je to nejaká oslava taká. Takže keď už tedy maliče neboli, tak viacej boli, či už hral jeden na harmonike, alebo dvaja rusničky, alebo tak. Bola to pri hudbe viac menej, vždy sa. Ale musím povedať, ja som v živote nelámal drahé gitary. A my hráme podľa aj nálady. Keď máme dobrú náladu, troška si aj vypijeme, tak zoze ešte lepšie to tam dáme. U nás není muzika, ani keď nehrá všetkých všetkých akordov. Piesničko, to není muzika. Ja som cigán, ja to mám pevnú krvi. Hej, koľkokrát to povedali, že a vy cigáni máte ako spev, hudbu a tanec krvi. To je aj dríny, no, ale to vás musí baviť. Ide vlastne o to, že vlastne človek od tomu vedení od malička. Veľa driny je to, to je neni len tak zobrať húsle do ruky a hrať. Tam má kar 10% tanúti, 90% učenia.